Nič neexistuje, kým to nedostane meno. Pojem detský autizmus je ako diagnostická jednotka oficiálne už 50 rokov. V rokoch 2000 až 2011 prebehlo skúmanie genómov 10 000 osôb z rodín, kde sa nachádzali deti s autizmom. Výskum mal k dispozícii až 1 miliardu dolárov. Molekulárni biológovia identifikovali vyše 1000 potenciálne aktívnych génov a stovky nových mutácií spojených s autizmom. Výskum z rokov 2000 až 2011 potvrdil, že ak poznáte konkrétneho človeka s autizmom, tak môžete povedať, že poznáte iba jedného konkrétneho človeka s autizmom. Každý ďalší bude iný. Táto štúdia bola podporená legislatívne zákonom z roku 2006, známeho ako The Combating Autism Act, s rozpočtom takmer 1 miliarda dolárov. V súvislosti s výsledkami štúdie z rokov 2000 až 2011 povedal doktor Steven Scherer z Toronto toto. Väčšina osôb s autizmom je z genetického hľadiska zrejme úplne jedinečná. Jednou z najväčších náhod 20. storočia v oblasti medicíny je fakt, že tú istú diagnózu pomenovali takmer súčasne dvaja lekári, pracujúci nezávisle od seba a obaja sa narodili v Rakúsko-Uhorsku. Prvý z nich je v Spojených štátoch pôsobiaci psychiater Leo Kanner, ktorého model bol prijímaný lekármi viac ako polstoročia. Jeho ponímanie autizmu vychádzalo z niekoľkých prípadových štúdií. Etiológiu autizmu vysvetľoval ako výsledok procesu emocionálneho ochladzovania detí sebeckými rodičmi. 4 mesiace po zverejnení Kannerovej štúdie odovzdal viedenský pediater Hans Asperger v októbri 1943 svoju dizertačnú prácu, ktorá následne vyšla v roku 1944. Syndrom považoval za poruchu osobnosti. Ignorácia Aspergerovho výskumu mala pre deti a ich rodiny vážne a dlhotrvajúce následky. Spolu s Kannerom obviňovali rodičov a hlavne matky autistických detí aj Margaret Mahler, Bruno Bettelheim a mnoho ďalších. Výsledkom psychoanalytických interpretácií autizmu a teórie o matkách chladničkách boli rozvrátené rodiny. Rodičia absolvovali psychoterapeutické sedenia a deti im boli odnímané a umiestňované do ústavnej starostlivosti. Toto obdobie sa radí do najčernejšej etapy v dejinách psychiatrie a psychológie. O 20 rokov neskôr, ako Hans Asperger spísal zásady vzdelávania autistických detí, bola väčšina amerických psychológov presvedčená, že tieto deti sú nevzdelávateľné a končili doživotne v ústavoch. Zmena nastala s nástupom behaviorálneho prístupu v 60. rokoch. Behavioristi sa zamerali na naučené problémové správanie, ktoré je možné zmeniť. Poskytovali odmeny za žiaduce správanie a tresty za nevhodné správanie. V 60. rokoch začali vznikať prvé spoločnosti, ktoré združovali rodičov aj odborníkov, ktorí pracovali s ich deťmi. Najskôr vznikli vo Veľkej Británii, neskôr v Spojených štátoch a v súčasnosti existujú mnohé svojpomocné rodičovské organizácie po celom svete. Metódy, ktoré používali trest na zmenu správania, sú z dnešného pohľadu veľmi kontraverzné až nepriateľné. Známy neurológ Oliver Sacks terapeutické tresty z morálneho hľadiska odsúdil. Začiatkom 70. rokov Eric Schopler spustil projekt TEACH – liečba a vzdelávanie detí s autizmom a detí s komunikačným handicapom. V Spojených štátoch amerických vznikol prvý celoštátny vzdelávací program pre autistov. TEACH rozvíja silné stránky a záujmy dieťaťa SPAS. Dôraz sa kladie na štrukturované prostredie, denný režim a vizualizáciu. V programe bola rodičom daná dôležitá rola partnerských terapeutov. V roku 1980 bol v Spojených štátoch autizmus prvýkrát zaradený do manuálu duševných porúch. Zaviedol sa termín pervazívna vývinová porucha. Pervazívna vývinová porucha obsahovala 3 diagnostické jednotky: detský autizmus, atypická pervazívna vývinová porucha a detská pervazívna vývinová porucha s neskorším nástupom.
V tejto dekáde vystupuje do popredia aplikovaná behaviorálna analýza a práca psychológa Ole Ivar Lovasa. Ak sa deti nevedia učiť spôsobom, ako ich učíme, učme ich tak, aby sa učiť vedeli. Metóda spočíva v rozdelení zložitých každodenných činností na menšie časti a jednoduchšie úkony. Je potrebné nacvičovať ich samostatne, ohraničiť začiatok i koniec. Taktiež zostavil v rámci intervenčného programu aj rečový tréning, keďže jedným zo základných deficitov pri diagnóze autizmus je oblasť komunikácie. Metóda ABA bola po dlhej dobe nádejou pre rodiny. V roku 1981 po prvýkrát použila slovné spojenie Aspergerov syndrom už spomínaná anglická psychiatrička Lorna Wing. Navrhla nahradiť Kannerov syndrom a hovorí o kontinuu autistických porúch, neskôr o spektre. Vytvorila diagnostické prepojenie medzi Kannerovým autizmom a Aspergerovým syndrómom. Pri oboch upozornila na identickú triádu príznakov. Hans Asperger zomrel v roku 1980, iba niekoľko rokov predtým, ako syndrom dostal medzinárodné uznanie a pomenovanie po ňom. Koncom 90. rokov sa objavili rôzne teórie vzniku autizmu. V roku 1998 gastroenterológ Dr. Andrew Wakefield vyslovil teóriu, v ktorej išlo o spojenie medzi chronickými žalúdočnými problémami, ktoré sú vyvolané očkovaním, následne produkujúcimi toxíny, ktoré poškodia mozog a spôsobia autizmus. Táto hypotéza nikdy nebola potvrdená. Wakefieldove štúdie boli napadnuté za nevedecký postup, avšak rozpútali mohutnú protiočkovaciu kampaň, ktorá trvá dodnes. V roku 2003 britské lekárske výskumné konzílium vydalo prehlásenie, že spojitosť medzi očkovaním a autistickou kolitídou nebola preukázaná. Presná príčina autizmu dodnes nie je známa. Uprednostňujú sa genetické, epigenetické a biologické faktory. Skôr spomenuté výskumy ukazujú, že ide o poškodenie viacerých génov, teda o účasť viacerých predispozičných génov v interakcii s prostredím. Skúmajú sa aj hypotézy o vplyve hormónov, črevnej mikrobioty a zápalu či poruchy imunitných mechanizmov pri vzniku autizmu. V súčasnosti sa autizmus radí medzi neurovývinové poruchy na neurobiologickom základe, kde špecifické gény vytvárajú skôr genetickú predispozíciu k vzniku PAS a následne v kombinácii s inými vplyvmi určia závažnosť alebo vôbec vznik autizmu. Tvrdenie, že autizmus má aj genetickú príčinu, sa opiera hlavne o výsledky výskumov s jednovaječnými a dvojvaječnými dvojčatami. Ďalej sú to výskumy rodín, kde sa autizmus vyskytuje u viacerých súrodencov a v príbuzenstve.